Priatelia, asi ťažko by sme si s pocitom morálnej oprávnenosti mohli dovoliť uskutočniť podobnú akciu na okraji viedenského Operbalu. Na rozdiel od neho bratislavský ples, na rozdiel od neho sa na bále vo Viedni sa ho zúčastňuje skutočná, duchovná, umelecká a spoločenská honorácia. No kto vie, možno aj veľa Rakúšanov môže pociťovať pocit oprávnenosti morálnej, že v čase, keď sa mnohí z nás musia uskromňovať, iní okázalo hýria a za smotánku spoločnosti sú vyzdvihovaní tí nepraví. Kto sa to teda dnes producíruje v historickej budove Slovenského národného divadla? Kto sa to tvári ako crème de la crème národa? Kto je tu akože celebrita? Kto tu sám seba presvieča, že obýva nejaké vyššie poschodie spoločnosti než jeho blížny? Až na zo pár výnimiek sú to len samé pochybné, podozrivé, plitké, banálne a úbohé existencie. Oligarchovia, ktorí zbohatli iba vďaka politickej protekcii. Malí alebo väčší podvodníčkovia, ktorých za bývalého režimu označovali pojmom vexláci. Menej alebo viac skorumpovaní politici, ktorí za posledných 20 rokov neurobili nič dobrého pre túto krajinu, ale sami sa majú očividne čoraz lepšie a lepšie. Tiež je to ešte zo pár takých tých mediálnych trpaslíkov, ktorí sú so svojimi maličkými dušičkami závislí od pozornosti televíznych obrazoviek. No a aby sme nezabudli, tak aj tie veľmi dobré platené bilenky, ktoré rok čo rok predstierajú lásku večnú nikomu inému. Tých pár výnimiek medzi nimi z úplne nepochopiteľných dôvodov robia tejto spodine španielskú stenu. Sú kulisami v tieni, ktorým vzniká ilúzia, že aj táto, tieto naskrz skazené kruhy tvoria nejaké osobnosti, že tvoria akési nadsvetie. V skutočnosti je však pravda taká, že tvoria morálne, spoločenské, biznismenské, politické a neraz aj kriminálne podsvetie. Nezavidím, drahé Robu. Vlado, nezavidím im ani veješ mi do záberu, na ktorých sa sem doviezli. Nezavidím im dokonca ani pozornosť médií. Dokonca nemám ani chuť hádzať po nich vajíčka alebo vykrikovať po nich nejaké urážky. Zmysel tohto nášho dnešného anti-Canderbálu vidím predovšetkým v niečom inom. Chcem, aby zaznelo nahlas, že žiadne drahé Roby, ani Armani, ani Gucci, z nich neurobia skutočné osobnosti. Nie je to ešte elitu spoločnosti. Pozvánka na ples v opere nie je potvrdením veľkosti ducha. Žiaľ, na Slovensku platí skôr práve opačná úmera. Chcem, aby zaznelo nahlas, že v čase, keď mnohí žijú z menej ako z minima, v čase, keď nie je peňazí na dôstojné platy pre učiteľov, keď sa rušia nemocnice, v čase, keď mnohí z nás nevedia, či rok 2013 pre nás nebude horší ako ten predchádzajúci, je takáto pompézna maškaráda, tento festival hýrenia a navierenia reflektorov na tých najmenej hodných, nemorálna a hlboko skazená. Chcem len, aby zaznelo nahlas, že historickú budovu Slovenského národného divadla už 13. rok znesvedcuje morálna lúza, ktorá žije na úkor tohto národa.
Ďakujem vám za pozornosť.